Činohra Slovenského národného divadla uvádza. Amadeus, ten, ktorého Boh mal rád a závidel mu diabol. Diabol, čo je v každom z nás. Amadeus. Slávna hra oscarového dramatika Petra Šefera v réžii Martina Hubu od 4. apríla v historickej budove Slovenského národného divadla. Generálny partner, partner, mediálni partneri. Tešíme sa na vás. www.snd.sk